Prázdnu fľašku. Daj mu 15 fľašek. Prázdnu? No, to máte. Páči sa. Áno. Nech sa nechá, veľa mi tu stojí, tiež a potom, že si To je hrozné, trošku by som studené. Hej! Vnúka nabralo auto je v kome, tak sme z toho včera boli. Vlastný sa ti nabral. Bude. A či to budeme sadne a môžeme... Sadne a môžeme... Ja do rána máme času. Do rána? Dúfam, že budete do rána. Ešte klobasa, keď by sme mohli potom... A potom bude klobasa. Zajtra? No, zajtra nie. pozor! Ja som si, že to mám dlhšie. Že to mám dlhšie. Nie. Zase mali Jerika. Nie, počkajte. Teraz vybere rýžu, teraz nebudeme variť jelita, viem, čo sa odvarajú. A potom do toho sa dopustí nám sa nehovorí. Naša spoluporuška tu mieša. Na chorobu to ešte nemohla si toto storočí. Máre furt rýžu miešať. Na čo aj? Dneska sa do nej štúchla. Po tých nabíjačkách, keby bola včera. Nie, ja som tu Janeko! Na zdravie, nemôžem! Na zdravie! Kurva je ze soplom! Alebo úsli! Čuj, že som mlád. To spadlo. Kurva, ty máš za to platené, choď s tým, čo to tam máš za to plúvatko. Aké je tajomstvo receptu šéf-kuchára? Máti hošaku, či teraz ukážem, čo tam dáva. Nie, toto by si nemali akože. Poslednú ingredienciu nenatočím a budú riafať, nebudú vedieť. Počkaj, poslednú ingredienciu. To by si nemal vôbec akože. Jožo, daj do mlynice tú desku a budem tam... Hore. Tam je menu kameraný za vodne. Čo? Nie, na čo? On varí, ja varím radšej, vieš? Netreba. Jožko. Do mlynice či tam na to spodok? Jožo, tam mu daj návrh, tam je zimšie. Ja som tam bol. Návrh udaj tam dozadu, udaj ku mlynici udaj. Jasné. Už teraz palce lepí. Táto pitra uška doma, nie? Dobre, v pohode. A ten bázmek. Sa tomu zálí. Opri mi ju tam, drahuška, daj opri ju o to. No a kde ju chceš? Opri ju tam o zbenku, o kraj, hej. Starý, nemusíš dlho variť, to len aby z vody opadlo, vieš, to už ti môže dať. Tak to robím, presne tak to robím. Tak dávaj, že. Opri mi ju tu. Takto. Dávaj tu. Môže, tak hej. Dávaj. To nižšie. Neboj sa nič to takto. Ale nepríde? Tak poďme, no však. A ešte. Ale viete čo? Primiešenie. Ešte. Malá ruka. Väčšia ruka, no pre pána kráľa. Skúsime teraz. Viacej raz si premiešať. Takto. Tak. A ešte jedna vec. Umývala si ho na ruku.
Uděláme soutěž. Kdo má nejšpinavější ruky, ten tam bude. No, skúšajte. No a teraz. Ja, dobre. Umývala si mu na ruky? Áno, Bola na záchode, nebude si ruku. Išla si umýť ruky. To myslíte, že si tak niekto tu umýval ruky? No ja som si pred 2 týždňami mal. Soli do? Nie? Korenia by som dal za 20 Počkaj. Isté, áno. Soli? Nie. Len Soli korenia. nie, Len nie, korenia by absolútne. som dal. Korenie dal jedno. Nie. Soli nie, nie, nie. To je treba... Každý poradný pytliak má nožík. To u nás ako kapse. Držte. Malce, ste poistená? Pýtaj, ale Tak si... kedy si pýtval si? Ale on má Začína v Rusi. Nie, to sú koniec za držku. No tak ruku pekne takto zamiešať, premiešať pekne celú ruku. Ale musíš tam, musíš si to zebrať. Tak, skúšajte. No. Jak to bude dobré, pre vás to je aj pre nás. Dobre je to? Áno, šmrc. Teraz je to, má to grill, teraz je to. Pani bez urážky. Áno, šmrc. Hej! Teraz to má! Podlož trocha. A dievčatá, teraz poďte, keď máte ten prax. My chlapi, nám to aj nejak nejde. Kde je strávlek tady? Počúvaj. Samé luko. Jožo. Jožo. Zbrojný brovko. Tu máš to tielko. No. Môže rýchlo mať teraz na valu. Tady se vyrábí Áno, to je samovýroba. No. Prosím ťa, skúšaj dosť Nie, radšej horúcejšie ako... Dobre, ešte tam dajte teplé vodu, to na chvíľu ochladne, vieš? Dobre. Tu sa budú piesť za chvíľu. Keď si jediný, tak vieš o tom, že to nemôže byť pečené, teraz sa to skopať.